Túto reláciu vám prináša Vuje, Empíria, Petina International, Legusem, Reming Consult, HPM Term a Caso Technology. Choďte s týmto do prdele. Ešte pred Slobodkou bola taká vec, že som bol na vojne a tam som vymyslel vlastne pesničku. Tam má Špáko, taký gitarista zo skupiny Kosa z nosa, naučil hrať na gitare paroláče. A tak som vymyslel pesničku Analýza dokázala hovno asi za 5 minút. Ja som vám, že Miloslav Láber, neviem. Ale ja som na to už zabudol, že sa tak volám. To je tajné. Niekedy v nejakých 17 rokoch som začal robiť takého bedňáka s kapelami a tak, jak som skončil Gimpel, tak namiesto vysokej školy som išiel proste na šnúr s nejakými kapelami a som stretol Sveťa Korbela a on hral vtedy v X-type. A som mu nejak ukázal ten text, alebo čo mi sa to ľúbilo, a že či by som to teda im nedal, alebo čo, akože do X-typu, a že jasné. A potom, že tu by si to mohol spievať, že s nami, tak to ešte za komunizmu na zopár, predtým, jak vznikla Slobodka, na zopár koncertoch, som to spieval ako X-typom, ako host, keď odišli Ozzy a Braňo, Alex zo Zóny. Sedeli v pivárni a bavili sa o tom, že by si išli spolu zahrať a nejakým spôsobom Sveťo, myslím, navrhol, že aby som išiel s nimi, že to, a tak sme išli do X-typáckej skúšobne a zahrali sme si túto analýzu, na druhý deň som doniesol Naivnú. V priebehu 2 mesiacov odvtedy sme zrazu hrali pred plnou Lucernou, alebo také niečo. Niekto tuší, nikto nevie. Ale ja som počúval všetko možné, v zásade nikdy nebol nejaký vyhranený punkáč alebo také niečo. Každý deň nová aféra. Najviac ma z toho punku zobrala tá Zóna A, keď som niekedy v nejakom 86. 7. sa dostali do ruky také tie kazety, čo tak sa šírili medzi ľuďmi, tak to ma docela ovalilo po hlave, že u nás môže niečo takéto dobré existovať. Sveťo, Ozzy aj Braňo hrali v Zóne A. A tam z nejakých dôvodov im nebolo dobre. Divné spomienky na chladný október, len v posteli, trocha teplá. Ja som s X-typom mal tú analýzu a sme akože hrávali spolu na koncertoch v priebehu, ja neviem, 5-6 dní sme mali asi 3-4 skúšky a na nich vzniklo hneď asi 10 pesniček, ktoré potom boli na platni. Ja trocha radosti, ja zmetok hormónov v mojom tele. Ja som autorom skoro všetkých textov. Na prvej platni na Pakárni som mal možno polovičku pesniček bola aj moja hudba. Potom to stále klesalo, ako už nechcelo. No a tie pesničky asi mali hlavu a petu, keď do dneska. Tak je to také, že niekedy stojím a pozerám sa od toho publika a stoja tam ľudia, ktorí s tým vyrastali a aj starší, že kľudne 50-ročný človek tam stojí a pozná tie texty a spieva si a zrazu tam vidím proste zrazu niekoho 16-ročného a ten si spieva tie isté texty, ktoré som ja napísal pred 20 rokmi, keď ešte nebol na svete. My sme to práve mali trošku ináč, že my sme nikdy nezačínali ako neznáma kapela, pretože vlastne to, jak tí ostatní traja členovia našej kapely boli vlastne odidenci zo Zóny, tak tam bol veľký záujem. Ľudia proste vedeli, kto sú tí ľudia a vedeli, že spravili kapelu. Vedeli, že tá kapela sa volá Slobodná Európa a boli na ňu zvedaví. My sme sa stretli v skúšobni a nacvičili sme pár nejakých vecí, že sme mali ledva program na pol hodinu alebo čo a už sme hrali, hovorím,
o 2 mesiace na to vo vypredané Lucerne na veľkých akciách. Nízko letia oblaky, ktoré vietor prinal z východu. Takže my sme nejak nezažili to, že by sme nejak proste cvičili v garáži a teraz že čo my budeme ide a tak. Prší už neviem koľko dní, padá jarná depresia. Ja som momentálne sám a aj teda ako musím čeliť rôznym situáciám, keď by som už sám nebol. A tak som si nejak zvykol. Ja som vlastne prvýkrát v živote sám po 15 rokoch, po 3 vzťahoch a veľmi sa to teším, ale už by som nechcel ďalej hovoriť o súkromí. Takže som sám a baví ma to. Čo sa stalo s našim životom? Čo sa stalo s našim životom? A tak ja cestujem posledné roky už vlastne 6. zimu som teraz nebol akože na Slovensku, teraz som bol už 4,5 mesiaca cez zimu preč a v 49 krajinách som bol. Posledné roky fakt akože sa nejakým spôsobom zameriavam, alebo teda chodím hlavne do Ázie, lebo Južná Amerika je fasa, ale až tak ma neoslovila. Taká najdomovosť, taká krajina, ktorú mám akože, kde som strávil dokopy už možno rok a pol, alebo čo. To je India, no a november, december som bol najprv len tak akože v Indii dole na pláži a potom som išiel hore do Nepálu a prešiel som 360 km peši cez Himalaje, keď do 5,5 tisíc metra som vyliezol a to bolo docela vtipné. Jeden zo základných vecí, na ktoré človek príde, keď je napríklad v Indii alebo niekde v týchto krajinách, že vidí veľakrát ľudí, ktorí žijú z $20 na mesiac a majú 7 detí a sú úplne spokojní a také oči, jak majú niektorí z týchto ľudia, ťažko by človek našiel niekde u nejakého milionára alebo proste niekde. Keď človek leze fakt, že mesiac cez Himalaje sám niekde, tak si vyčistí hlavu, no. Pokora je jedna z vecí, ktoré mi chýbali a ktoré som to našiel nielen tam, aj našiel som to aj v všelijakých nešťastí, ktoré som prežil všelijakom, tak smútku a vo všeličom možno som našiel pokoru, no a to je jedna z najdôležitejších vecí, ktoré som našiel, no ale... No tak my máme už dlhé roky vlastne celú túto novú éru. Máme náš, vlastne to je ako keby 5. člen kapely, Roman Fecko. Vrbovské vetry je festival trošku atypický. Sú tam kapely, čo sme my, kamaráti, proste Čikiliky tu a všetky tie vrbovské kapely od Karpatských chrbátov až po Abusus. Tento rok tam bude mať Miagu až Ďorb, Ohňostroj za svetla a tak. No. Druhý festival, ktorý som vlastne vymyslel ja a robím ho s Romanom Feckom, s našim manažérom, to je vlastne bude tento rok prvý ročník a to sa volá Bratislavský undergroundový Majales a je to festival, ktorý je vyslovene o undergrounde a je to o kapelách, ktoré sa nám páčia. Nikdy tam nebudú vystupovať kapely, ktoré sa nám nepáčia. Slobodka mala vlastne takú jednu pauzu, ktorá trvala, myslím, že 6 rokov alebo také niečo. To boli drogy, no, to boli hlavne problémy so Sveťom Korbelom, ktoré sa tiahnu dodnes touto kapelou, že stále je to také, že... A vtedy to bolo také, že proste Sveťo je mimo, tak nehráme. Ja som mal svadbu a ja som len tak zo srandy zavolal, že nezahráme si na mojej svadbe, že len tak, ne, že ako kapela, že len tak, že bez skúšky, že to tam 4 veci, takže dobre. A potom za 2 týždne mi zavolal Sveťo, že nejdeme normálne hrať, a že áno, tak odtedy vlastne existujeme a odtedy už vlastne Sveťo asi 2-krát vypadol, pretože znova sa vrátil k Fetu. Ja som asi 2 roky bol tak, že som nemal ani kvapku a postupne teraz nejakým spôsobom skúmam, či sa nedokážem dostať do takého štádia, že by som vedel kontrolovane piť, to znamená tak, že aby som nemal pocit, že niečo so mnou zametá. Ako.
Keď budem schopný žiť tak, že čo aj raz za 2-3 týždne pojem na pivo a nedám si ich 18, ale 6, tak poviem, že dobre, že tak už to viem. To mi povedala jedna psychiatrička, že viete, kedy budete vylečení z alkoholizmu? Že keď budete môcť piť. Ale v každom prípade viem, že už nikdy nechcem ísť tam naspäť, kde som bol. Keď je sezóna klubov, tak sa tešíme už na festivaly. A keď končí sezóna festivalov, sa tešíme do klubov. Lebo to sú dve veci. Festivaly sú strašne príjemné v tom, že človek vlastne chodí na ľahko len s gitarami. Nemusí tam, viem, že hrám o 10:00, tak keď sa mi tam nechce byť, tak tam dojdem proste o 9:30. Zahrám si, po ceste je leto, po ceste sa ideme kúpať a bla bla bla, toto. Ale zás je tam taká nejaká publiková anonymita, že človek pozrie na tých 10 000 ľudí, ktorí tam sú a teraz nevie, že ktorí presne sú tam len tak, alebo ktorí sú tam kvôli nám. Tie klubové koncerty, ktoré sú veľakrát únavnejšie v tom, že človek musí dojsť už niekedy o 4:00 do klubu, aby spravil zvukovku, potom tam musí trčať, potom vytrpeť pred kapelu a veľakrát je to také, že tam není, dajme tomu, šatňa, to znamená, že v tom hluku a proste jedno s druhým a tak, ale zase potom ten kontakt s tými ľuďmi, ktorí si istí, že došli a že sú tam proste kvôli tej našej kapele a že poznajú všetky texty, že to celé funguje, to je zase niečo iné. Keď ja nie som preč, tak by sa tie mesiace, keď hráme aktívne, dalo z toho žiť. Ale nie je to jediné, čo robím. Ja som robil v živote tak strašne veľa vecí, že už ja to vlastne neviem, jak definovať, že čo ja som. Ja som vlastne točil klipy, ja som mal 2 krčmy, ja som hocičo teraz robím tie festivaly a tak, no ale tak, takú hlavnú vec, ktorú mám teraz, je, že vlastne tento rok začínam lietať, že by som mal mať tento rok hotové súkromné licenciu súkromného pilota, ktorú by som chcel postupom času nejakým spôsobom, keď Pán Boh dá a zdravie dovolí a nájdu sa všetky tie peniaze, čo na to budú treba tak postupne potom nejak dotlačiť až do licencie obchodného pilota, aby som s tým mohol v budúcnosti živiť. Je to taká vec, ktorú som už od malička chodil na letisko. Základný plán je nezblbnúť A veľmi som bol rád, kedy sa tento rok podarilo natočiť plátňu, pretože sa nám vrátil Sveťo z liečenia, takže je doba, ktorú treba využiť. A kúpil som si motorku, tak sa teším, tak by som sa chcel hlavne nezabiť na nej. Ak to bolo pred 10 rokmi, to bolo tak, že si ľudia mysleli, že to, čo je v rádiu, že to je tá dobrá hudba, a že to, čo není v rádiu, že tak to sú také tie amatérske sračky. Sú kapely, ktoré sa hrajú aj v rádiách, ktoré majú niečo alebo tak, ale proste dneska sa to už vyrába. Všetko je to plastik proste. Dneska rádio není vec, ktorá má nejakým spôsobom vybrať niečo dobré a to proste dať ľuďom, naopak. To má vyplniť čas medzi reklamou niečím, čo nevyruší človeka pri šoferovaní. Proste čo je grz mne bolo povedané v jednom rádiu, že oni proste nemôžu hrať naše pesničky, lebo že majú príliš dobré texty, že to by ako teda rušilo ľudí pri šoferovaní, že potom by to preladili a nevypočuli by si tú reklamu a im by klesla inzercia. Tak choďte s týmto do prdele. Whisky, to je moje pusto. Nič. Bez whisky mám v srdci pusto. Kdyby tím môj táta pil by tužil mnohem díl. Když se ve sklesně whisky, tak má barman dobrý zisky. Život se dá zkrátka žít, jen když je co pít. Túto reláciu vám priniesli Vuje, Empíria, Petina International, Legusem, Reming Consult, HPM Term a Kaso Technology.